Ahoj, vítáme vás u dalšího podcastu. Dneska se budeme bavit s Patrikem, který se před pár měsíci vrátil ze své zimní sezóny z Japonska, kde byl jako kuchař ve fine diningové restauraci v lyžařském středisku. Patrik je dokonalý příklad mindsetu půl roku cestovat a půl roku pracovat. A tak je dokonalým příkladem toho, že se dá úspěšná kariéra budovat i na sezónních pracích. Tak si už i poslech. Tak tam požadovali 2 roky štúdia na vysokej škole pre Slovákov a Čechov. No a čože ja ako kuchár nemám samozrejme vysokú školu. Takže z nejakých 50 e-mailov sa mi ozvali, myslím, 3 ponuky. Tam, keď sa ti ozvú už z Japonska, tak to už reálne oni majú o teba záujem, vieš. Oni tých e-mailov dostanú proste možno 1000. No ja môžem hovoriť za seba ako za kuchára, ja som nemal taký zlý plat, ja som to mal akože celkom pohode, akože vedel si z toho aj ušetriť, áno. Vibe tam bol niekedy, vieš, tam bol ten headchef a sous-chef, no a oni mali takú, by som povedal, takú napätý vzťah medzi sebou. Čo sa tam niečo stalo, neviem, predtým, než som prišiel. Takže bolo to akože také napäté medzi nimi a takže keď tam nebol ten sous-chef, tak to bolo extrémne, vieš, super, a keď tam nebol ten headchef, tak to bolo extrémne super, vieš, že proste necítil sa tú tension, vieš. Keď sa ma bavili v hrubom, že zarobil som nejakých 2000 eur, tak od toho odpočítaj nejak tu 21% plus ešte ubytko, čiže ja som mal veľmi akože lacné ubytko, by som povedal. Tak tě tady zdravíme, jsme rádi teda moc, že jsi se na nás udělal čas, protože ty máš teda teďka čerstvou zkušenost z Japonska a to nás velmi zaujalo. Jako, myslím, že je to na takovém bucket listu našem taky se tam dostat. Tak jinak teda my jsme se tak nějak, dejme tomu, poznali už na Lofote, kdy jsme tam pracovali naši první sezonu a ty si tam zrovna taky pracoval, myslím, že první sezonu, je to pravda? Áno, no ja už som tu 3. sezónu na tom istom mieste, kde sme sa vlastne spoznali v tom Henningsveri, takže no, niečo to má asi do seba, že sa tu vraciam stále. A měl jsi nějakou zkušenost předtím, jako ze zahraničí, nebo jenom na Lofotech spil? Predtým som už bol tiež v Norsku 3 roky, takže dokopy to už je 6. rok v Norsku. Ty kráso, tak to je super a budeš se tam vracet i potom ještě, jo? No, uvidíme. A tak teraz najnovší plán je, že by som tu, alebo že by sme tu ostali s priateľkou dlhšie. No way. Že ostaneme nejako a možno, že aj na rok, 2, no uvidíme. Jako přímo v Henningsveri, jo? Asi ono. Tak plány boli iné. No, plány boli najskôr, teda chceli sme ísť do Austrálie, ale to sa nám nejako rozplynulo. Neviem, či vám začal rovno tým, že vlastne tam tie víza nebolo také jednoduché. A teda už úplne sme si to idealizovali, no ale keď som prišiel na vlastne apply víza, tak tam požadovali 2 roky štúdia na vysokej škole pre Slovákov a Čechov. No a čiže ja ako kuchár nemám samozrejme vysokú školu. Jako do té Austrálie? Pokiaľ chceš žiadať na Work and Holiday víza, musíš mať 2 roky vysokej školy. Minimálne. Ne. Ježiši, No. tak to nic. Tak No, to je dobrý takže vědět. ja už som sa tam tiež videl a vieš, chcel som si to, však je to tak krosnúť, že ďalšie country, kde budem pracovať, ale Tak Zéland No. hold. no, o tom je založený ešte ten Zéland, ale Zéland do 35 Work and Holiday, takže tam sa netreba ponáhľať. To určitě. A je nějaký omezení takhle třeba u toho Japonska? No Japonsko tiež máte do 30 rokov, takže treba, a myslím, že po novom teraz je pre Slovákov a Čechov, že môžeme žiadať o víza 2-krát. O Work and Holiday víza sa bavíme. Takže, že ak tam proste ideš, máš 23 rokov, ideš tam raz, takže potom môžeš znova požiadať o víza, napríklad keď máš 25, dajme tomu, že môžeš ísť 2-krát tie víza využiť. Inak v tých ostatných krajinách to väčšinou funguje, že máš one shot, proste jedna šanca a 1 rok a tým to končí. Konec, no. To je boží, to je super. A líbilo se ti tam? Využiješ po druhé víza? No s tým, že už mám 30 rokov, tak vyzerá, že nie.
Ach tak, to- už to nestí. A už som to nestihl, no práve, že ja som preto sa ponáhľal, lebo už v podstate mi priháralo, vravím, že mám 30, mám poslednú šancu tam ísť tento rok. Ale nakoniec ja som nadobil nejaké kontakty, nejakých lokálnych a už som dokonca dostal ponuky, že mi spravia aj vlastne working víza čisto. Čiže ty tam môžeš ísť stále, nemusíš mať čisto pracovné víza, ale to už je trošku komplikovanejšie, vieš, lebo tam treba, že musíš byť napríklad 10 rokov, mať prax v niečom a jednoducho už sú tam nejaké požiadavky. Že nefunguje to tak, že iba ako work and holiday, iba že idem v úvodzovkách na prázdniny. No a my jsme se tomu tak hezkým oslým můstkem dostali. A jak se z té práce vlastně dostal v tom Japonsku? Jakože hledal jsi nějak na Facebooku nebo si měl nějaký kontakt už? No úplne ako prvé to začalo, že vlastne v Norsku som spoznal ľudí, vlastne kolegov, ktorí tam už boli a začali o tom rozprávať. No a mňa to zaujalo, takže čím viac pýtal som sa na to, že vlastne ak to tam bolo a oni mi to strašne doporučovali, že to je super, to je úžasné, že choď tam jednoducho, ešte vlastne tým, že ja lyžujem, že ako celkom aktívne, tak ako strašne mi to nasadili do hlavy a tak som si vravel, že dobre, no tak to proste skúsim, že ja mám posledný rok, tak idem do toho. Tak som si začal o tom viac nejako searchiť, že kde, čo, ako. No a začali sme vlastne, myslím, musím na kredit priateľke, ktorá akože dosť hľadala za mňa tú prácu, ale hlavne teda na facebookových skupinách. A potom čisto normálne oblasť, napíšeš do Google oblasť, Niseko kuchár a proste už ti vyskakujú ponuky a proste píšeš jeden za druhým a dúfam, že sa ti niekto ozve. A ty si bol teda přímo v tom Niseku? Áno, ja som bol v Niseku, v Hokkaide, no. No vlastne na zimu sa tam jazdia dve oblasti, čože vlastne Hokkaido, to Niseko, alebo potom ešte Hakuba. A Hakuba je, myslím, nejaké 2 hodiny Shinkansenom od Tokia. Takže tá Hakuba je viacej taká, by som povedal, že dostupnejšia. Ale na to Hokkaido, v tom Niseku, tam musíš proste letieť až hore do Sappora, na sever. A bylo to těžké tam si tu práci najít, protože já mám pocit, že na mě furt vyskakovaly nějaký japonský inzeráty, že pořád hledají, hlavně ještě pro ty kuchaře, jakože o ten je fakt velký zájem mi přišlo. Áno, no vieš čo, ja som začínal neskôr, ja som vtedy cestoval po Ázii a ja som mohol začať až od januára. No vlastne v Japonsku sa začína, tam už ťa chcú od polovice novembra a začiatok decembra. No a tým, že ja som povedal, že ja môžem až v januári prísť, tak to bolo dosť ťažšie pre mňa. Takže z nejakých 50 e-mailov sa mi ozvali, myslím, 3 ponuky. To je furt stejně strašně super úspěšnost teda. 3 ponuky som dostal vlastne a samozrejme tam proste musí byť pohovor a potom ideš ďalej. Kde ma vlastne aj na tom jednom pohovore ma strašne pušovali, že akože majú veľký záujem o mňa, len proste musím prísť 1. decembra. A pravím, no nedá sa jednoducho, ja cestujem vtedy a nedá sa mi to. Len zase treba si jednu vec uvedomiť, že tam keď sa ti ozvú už z Japonska, tak to už reálne oni majú o teba záujem, vieš. Oni tých e-mailov dostanú proste možno 1000. Ale ak sa ti oni už ozvú, tak už proste si ťa vybrali, dajme tomu. Takže ten pohovor je spíš takovej, že i ty se jako ujistíš, že ty tam chceš pracovat, že oni už tě, jako by tě vzali na místě. No však samozrejme treba sa spýtať na nejaké ponuky, ak teda nie že ponuky, ale teda aký je ten deal, že či je to, čo hľadáš a náplň práce. Ale áno, tam už sa viacej uistuješ, možno ty, či už áno, že toto chcem. Ale zase na druhej strane nevieš úplne, čo chceš v tom Japonsku, keďže to je také nepreskúmaná oblasť. Z tejto strany aspoň pre mňa to bola, vieš, potom není to ako Európa, no. Takže úplne som nevedel, aké požiadavky si mám klásť, že čo chcem a čo nechcem, vieš. Už teraz druhý rok by som presne vedel, čo si povedať a čo si proste žiadať. To mě zajímá docela, co by si teďka udělal jinak, nebo co by si očekával spíš od nich? No napríklad veľa podnikov tam dáva ako benefit napríklad ski pass. Čož nie je vlastná záležitosť. Na eura to je nejakých 900 € sezónny ski pass. Takže to je veľký benefit. No ale tým, že ja som začal vlastne o 3 týždne neskôr, ako začala sezóna.
A dali mi iba 50%, že z tej sumy toho ski pasu. A takisto mi napríklad dali, čo tam býva, vždycky keď skončíte sezónu, akože aby si to tam udržali, tak máš 6 seasonal bonus, že na konci sezóny proste dostaneš bonus, že si dokončil sezónu, akože v podstate jeden plat. A z toho mi vlastne tiež dali iba 50% tým, že som začal o 3 týždne neskôr. Čož by som vlastne už teraz, keby som vedel, tak by som povedal, že nie, proste aspoň 80% alebo 75%, no. Bo vo finále to spravilo akože dosť veľký rozdiel. A jak dlouho jsi tam byl? Kdy končí sezóna? Ja som tam bol do konca marca, pracoval som do konca marca, čiže pracoval som 3 mesiace. A sezóna je taký začiatok apríla, už je koniec, akože už to není úplne ono, vieš, to už je taká slushy season, proste už sa to všetko topí. Akože lyžovať sa dá stále, ale už aj tí turisti tam, už to nie je také busy, je to menej ľudí tam a ani tá kvalita toho snehu už nie je taká ako v tom high peak season. A se to mají co do sebe, si trošku odpočíš po té sezóně asi. No, akože ja som si to celkom užil, to už zase je to niečo iné, vieš, tam také, že grilovačky, vieš, vonku proste slnko svieti, teplo, že v tričku ste, lyžujete robíte nejaké aktivity. No a kolik jsi tam měl sezónních pracovníků s tebou? Sezónnych pracovníků? V tej reštaurácii, kde som ja pracoval, no takto, ono to bola firma, ktorá tam má akože jednu pobočku a tento rok, čo som tam išiel ja, tak skúšali ešte ďalšie 2 otvoriť. Akože expandovať, že či im to pôjde alebo nie. Takže reálne v mojom podniku pracovalo nejakých 12-13 ľudí a plus ďalších, tam to bolo tiež tako 10-12 ľudí, čiže dokopy tým bol na nejakých cez 30 ľudí. Akože keď sme mali napríklad nejakú party, že goodbye party, tak tam bolo asi nejakých 30. Vlastne celá firma. A to byli teda Japonci? Nebo... No práve, že moc nie teda. V jednom podniku tam mali dosť Japoncov, ale by som povedal, že Japonci boli som možno 20%. OK. Ale inak celkovo to Niseko je také, že veľa ľudí vraví, že to je také fejkové Japonsko, lebo je to strašne veľa pracovníkov sezónnych. Je to v podstate kolonizované Australanmi. Ja som to pochopil tak mi to vysvetovali, že Austrálani to aj celé vybudovali tam. A oni tam práve jazdia na tie sezóny. Takže je to veľmi, akože je to cítiť, no. Preto sa vraví, že aj to Niseko je jedna z najdrahších oblastí Japonska. Že tie ceny sú tam dosť vyššie ako niekde inde. A myslím, že tomu je odpovídající plat, že tam si můžeš vydělat třeba víc, než v těch dalších v tom okolí? No, ja môžem hovoriť za seba ako za kuchára, ja som nemal taký zlý plat, ja som to mal akože celkom pohode, akože vedel si z toho aj ušetriť, áno. Samozrejme záleží, či chceš žiť taký lifestyle, že proste idem party každý druhý deň, alebo proste viacej ideš. No napríklad, lebo tamto máš v tom Niseku, vlastne to sú 4 rezorty, dajme tomu, hej, že vlastne je to jedna hora a máš tam 4 rôzne station, odkiaľ môžeš začať. A vlastne z vrchu už môžeš lyžovať na každú stranu, na každú jednu. No a v tom jednom rezorte, čo je vlastne to Hirafu, alebo v tej oblasti Hirafu, tak to je čisto akože to je party jednoducho. Tam sa to akože celé deje, ale tam pomaly Japonca ani neuvidíš. To sú tam všetko Briti, Austrálani, Kanadania a takéto národnosti, takže... A chodí i Japonci lyžovať? Určite chodia, ale ja by som povedal, že viac ich tam bolo vidieť až neskôr teda. Buď pred sezónou, alebo až vlastne po sezóne v tom píku, tam moc som ich nevidel. Skorej teda tam boli napríklad, keď bol čínsky nový rok, čo je myslím nejaký február, tak tam bolo strašne Číňanov, no. Čiže Číňania tam jazdia dosť. Takže se tam všechno mísilo takhle dohromady. A potkal jsi tam i nějaký Čechy a Slováky třeba? A stretol som jeden večer, som išiel tak náhodne do baru a
áno, tam som zase celý stôl tam bol Čechov a Slovákov a ja som normálne bol prekvapený, že či dobre počujem, že všade že proste čeština, slovenčina. A to je nemožné, tak ako chvíľu som sa s nimi bavil, však potom sme si aj vymenili Instagramy a chceli sme akože, že lyžovať pôjdeme nejaký deň, ale nejako sa k tomu nedostalo. Pretože no, v Japonsku hlavne dosť pracuješ, takže toho voľného času niekedy je menej, no. Je. Čo sa týka taky jako zeptat, že to japonské je tím takový strašně proslulý, že tam jako je ta working culture fakt úplně šílená a prostě pomalu tam jako spíš v práci a jako nemáš absolutně žádný volný čas a jako ta práce je úplně 100% priorita. Tak jako platilo to i na tebe, jako na sezónního pracovníka, nebo pocítil jsi to nějak? No tým, že pracujú veľa, to je pravda. Pre nich je práca jednoducho, to je všetko, to znamená všetko, že tam proste prvá práca a potom všetko ostatné. No a napríklad ja som pracoval 6 dní v týždni, čož máš iba jeden deň voľna, čož teda do mesiaca máš 4 dní voľna, čož nie je akože ideálne. To je insane. Hej, crazy. Čo som ale aspoň potom... že máš ten skip pass, aby si mohl jít lyžovat a potom na to máš 4 měsíce. No na to chcem pokračovať, že vlastne dá sa akože, že ja som pracoval až od pobedia, vieš, že väčšinou sa ten servis v tých reštikách sa deje akože večer v tých okolo, takže ja som pracoval až od 2., 3., záležalo ako bolo na tom prípravy, ale keď sme chodili na 2., takže vlastne ráno vstaneš o 9:00 ideš zoberieš si bus a proste ideš lyžovať. Polyžuješ si do 1:00 a potom ideš rovno do práce. Takže, no, akože lyžovať sa, že dá sa samozrejme, že ja som sa snažil lyžovať každý, no dajme tomu druhý, tretí deň, záležalo samozrejme od počasia, vieš, lebo je tam veľa dní je takých, že nevidíš vôbec, že buď sneží, proste strašne husto sneží, alebo je proste foggy, že hmla a jednoducho není to ideálna kondícia na lyžovanie alebo na snowboardovanie. A jak vypadal teda tvůj nějaký úplně běžný den? Takhle ráno jdeš lyžovat a potom co? Ve 3 do práce? Co jsi dělal v práci? A v podstate tak nejako, že ráno som stál, nachystal sa, niekedy som chodil s kolegom, takého dobrého kolegu som tam mal, Japončíka, takže s ním som sa dal dokopy hneď a tak sme autom chodevali buď ráno, ale keď nešiel, tak normálne autobusy tam chodili no pomerne často, dá sa povedať, lebo ja som býval od toho liftu, dajme tomu nejakých 15 minút busom, takže autobusy pomerne často chodili. Takže ráno na autobus, došiel som si tam, zalyžoval som si nejaké 3-4 hodinky a naspäť, no cestou naspäť som sa ešte zastavil do obchodu, kúpiť si nejaké jedlo a potom do práce, no. A vlastne pracoval som do nejakej 10. 11. naspäť domov a taký istý kolobeh vlastne. Co to bylo za restauraci vlastně? To byla, nebo co bylo za kuchyni, co jste tam vařili? No to bol fine dining, ja som si ako také lepšie, aby som povedal, no oni to hlavne otvárali, že to bol prvý rok, že to skúšali, vieš, čím to pôjde tej firme, lebo oni majú aj v Tokiu, oni majú, myslím, že nejaké 3 podniky, oni majú zalistovaný aj nejaký top 50 bar na svete. Takže oni boli takí, že akože mali peniaze asi, no, že vyskúšať to. Takže sa úplne otváralo, robilo sa akože pekné jedlo, môžem povedať. A iba večerný servis. A teda ale čaržovali za tie večere, to bolo dosť, akože pricey by som povedal na japonský štýl, vieš, že keď ideš niekde na nejaký ramen tam, alebo na nejakú rýžu za 3-4 eurá a potom tam bola večera za 200, vieš, tak bol to rozdiel. No já jsem koukal u tebe na Instagramu, jak jsi tam pořád dělal taký fancy suroviny a úplně zajímavé věci, jsem vůbec nevěděl, co jsou, jakože to musela být úplně boží zkušenosť tohle. Áno, to určite bola, že niektoré veci si myslím, že ani nebudem mať možnosť vyskúšať, jednak sú veľmi pricey a tam ja som sa sám pýtal, vieš, napríklad prišiel tu nejak a
tak sám som bol, proste môžem ho krájať, vieš, môžem to ja naporcovať, vieš, že proste som si to chcel vyskúšať, no a jednoducho, lebo s takou rybou je to drahá ryba a taký veľký kus len tak proste neobjednáš hoci kde. Takže to isté napríklad Wagyu, a to je, vieš, tam to objednávali, jak u nás pomaly kurácie prsia, vieš, že... Vrajím, že koľko stojí Wagyu kilo, že no, že takých 50 €, vrajím, no, 50 € zaplatíme za porciu my. To je crazy. To je krása. Tak tohle taky vypadá celkem dobře v CVčku, ne? Jako, že v Japonsku si pracoval, otevřelo ti to třeba nějaký nový příležitosti. Áno, no určite, to bolo tiež z jeden dôvodov, že vlastne chcel som sa že do CVčka, no a vlastná skúsenosť, no, že vieš, koľko poznáš kuchárov, že pracovalo v Ázii, no. Takže do CVčka to super vyzerá, ale tak určite aj skúsenosť, no, akože s tým fine diningom tam a skúšal som my sme robili od vlastne rôzne morské plody, od nejakých morských ješkov, chobotnice, kraby, také proste, že dosť vzácne suroviny a drahé. Takže určite to bola skvelá skúsenosť, že neľutujem to, aj keď... Na to Japonsko se ještě políží extrémně o to víc jakoby, jako z vrchu, že ta japonská kuchyň je fakt hodně zajímavá, myslím, že tohle bylo fakt super pro tebe. Určite áno, hlavne tam sa zakladá veľmi na tej čerstvosti, tiež na nejaké lokálnosti, takže určite áno. A na tom Hokkaide, čo tam majú extrémne dobré mliečne výrobky a takéto veci, tak to bolo napríklad maslo alebo mlieko, vieš, to v takej kvalite som to asi nikde inde na svete neochutnal. Čož ešte paradox, napríklad ja som v Japonsku mi nikto neveril, že som ochutnal svoju najlepšiu pizzu, jednoducho tá pizza bola úžasná. Bol tam normálne taliansky šéf-kuchár aj vlastne Ovner. A vieš, a proste však on má recept, má proste celý ten secret, hej, má všetko, ale jednoducho má tie japonské ingrediencie, takže to bolo úplne, že ja som bol, že wow, že a bol som aj v Taliansku, však a vlastne vravím, že tak to bolo lepšie ako v Taliansku. No. No, kdybys porovnal to, jak se pracuje třeba v Evropě v kuchyni a to, jak se pracuje v Japonsku v kuchyni, tak je mezi tím nějaký třeba velký rozdíl? Veľký, ako ktorá kuchyňa samozrejme, ale tak veľký, hlavne by som to povedal, že sú veľmi organizovaní v tom Japonsku. Sú to vraví, že to je taká OCD country, proste, že tam musí byť všetko pekne uložené, vieš, pekne zložené, proste vo všetko musí byť poriadok a zorganizované, takže to ako čomu dávam určite plus, čo aj mňa to viacej tak pušlo, viacej byť taký, že úplne, vieš, na centimetre proste všetko rovnako. Takže to je ako dosť taký rozdiel, ale však samozrejme máme aj v Európe sú také, ale keď robíš nejakých Michellinkách alebo fine diningu, tak to už je takmer všade to podobné. A to musí být takový trošku downgrade, že týká zpátky do toho Norska, ne? Ani nie, pak tiež pracujem na peknom mieste, že kde robíme že pekné jedlo. Takže som spokojný. Určite už som vieš nejaké napríklad nápady alebo niečo, nejaké ťahy, ktoré som získal tam, tak už som aplikoval aj tu na. Tak to bolo to hneď ako ocenili kolegovia, že ako dobrý nápad, alebo že dobrá idea, že fakt to bolo cítiť. A počúval si lyže až na míste? Lyže som si kupoval. Tam je to veľmi je to výhodnejšie tam kúpiť. Máš tam proste veľa rôznych bazárov. A tým, že tam chodí strašne veľa seasonal workers, takže vieš, v tom bazáre je reálne 1000 lyží, vieš, ty si vybereš, kúpiš si ich a oni po tej sezóne tie lyže na teba naspäť kúpia. Samozrejme o pol vec lacnejšie, ale kúpia, no. Tak to je super, takže sa o to nemusíš starať, fakt. Tak už keď máš svoj gear, je to lepšie, akože si ho zobrať. No ale ja som si ho nebral, lebo vlastne išli sme cestovať s priateľkou po sezóne po Japonsku. Ja som si vravel, že to bolo otravné, že proste lyže, alebo že by som to musel poslať naspäť samotné a niekedy to vie byť dosť pricey, ten ski bag.
len akože čisto skibák poslať a sú to lyže jedno s druhým, takže sa to môže poškodiť, takže ja som si to tento rok nebral. A kúpil som si to tam za, myslím, že na super cenu, potom som to za polovicu predal, že reálne som tie lyže mal na celú sezónu za nejakých 150 €. Tak kráš, tak to je hodně super. No a kdybych já jako vášnivý lyžař, který byl prostě jenom v Alpách a přemýšlel, jestli bych si udělal výlet do Japonska s tím vším, jakože s tou cestou, penězma, stojí to za to. Je to fakt takový rozdíl s tím sněhem a kvalitou toho, co za to dostaneš. Tak to si myslím, že je pravda, pretože ja som bol z toho absolútne, že to bol mindblowing, keď som videl ten sneh tam, to reálne boli, že snehové steny, 3-4 metrové steny a proste si sa okolo toho prechádzal, si ani nič nevidel, iba sneh. A akože sneží tam fakt veľa, ten december, január až do nejakého polku februára, to sa takmer každý deň, to proste sneží, to máš pocit, že to nikdy neprestane. A dokonca jeden deň napadlo toľko snehu, že no vlaky nemohli premávať, oni museli odpratať ten sneh, že nemohli proste vlaky chodiť, takže, alebo vieš, doprava skolabovala jednoducho. A to keď sa bavíme, že to boli, že metre snehu, vieš, tak oni reálne, oni to proste naberajú na Tatrovky a oni vozia ten sneh niekde za dedinu a vyklapajú to tam, aby vytvorili nejaké akože podmienky, aby sa dalo vôbec prejsť, no. To je boží, já úplně miluji takový trošku extrémní počasí, jako třeba bylo na Lofotek, to bylo ještě takový mírný, jo, ale třeba tohle, nebo když prostě hodně prší, tak myslím, že tohle bylo úplně úžasný pro mě. Ako rozhodne to je skvelá skúsenosť pre toho, akože kto rád snowboarduje, lyžuje, tak alebo nejaký off-piste, kto jazdí, to máš tie prašany, že jo. A to máš fakt, že tej high peak sezóne to máš každý deň vlastne. Len musíš teda stať pri stacii a ísť skoro ráno, pretože potom to každý to tak robí, vieš, a potom sa to vyjazdí. A on mají otevírají taky teda někdy ráno 8:30 ty sjezdovky, nebo to i dřív? Áno, ale myslím, že o 8 to bolo, sa otváralo a tam už akože naviazli. Každý chce ísť, vieš, proste ten prvý nepoškodený sneh, takže tam väčšinou zvykli byť Q. Ale jo, ja som jasne, že som jazdil aj off-piste. No tak tam hlavne jazdíš off-piste, akože úprimne tam, keď si tam moc nechceš ani na tej jazdovke byť, vieš, že proste tam závočíš a máš tam rôzne cedlesy, čiže máš tam veľa toho snehu, takže to užívaš, že vieš, aj keď spadneš na zem jednoducho, však je to mäkké, je to sneh, vieš. Len, ale zase, čože taká druhá stránka toho, je to fakt nebezpečné, že nikdy jednoducho nechod sám. A že lepšie je byť s niekým alebo vedieť, že kde lyžuješ a už potom máš buď beacon, vieš, máš nejaký gear na to, že keby sa niečo stane, že ťa nájdú. Pretože tam reálne môžeš spadnúť a ty sa zaboríš do snehu hlavou a už ti proste ak nepomôže niekto, tak sa nevybereš sám. Tam sa bavíme o tom, že napadne 1,5 metra snehu za noc, tak vieš, ty keď sa tam zaboríš 1,5 metra, tak sa odtiaľ nepohneš. Akože reálne tam každý rok ľudia zomrú na túto príčinu, že proste spadnú, ostanú v snehu a už proste sa nevytiahnú odtiaľ, sa jednoducho zadusíš. Asi nejhorší smrt. No, akože ja som mal extrémny rešpekt z toho, že vieš, keď som bol sám, tak som bol úplne taký, že ma to aj nebavilo, že ty kokos, aj by som išiel niekde viacej, ale nechcem na sebe úplne riskovať. Takže najradšej som fakt, že s kolegou alebo nejakými kamarátmi lyžoval. Nějakou lavinu si zažil třeba, nebo... Lavinu som nezažil, teda v pohode som voľne. Takže tam je to veľmi populárne, to backcountry, vlastne ski touring. Ale tým, že ja som nemal gear, tak som moc akože to nejazdil, myslím, že iba rád, vieš, alebo si niekto vyšľapeš a proste potom sa spustíš. Ale moc som akože nebehal na ski alp. Právě posloucháš podcast o práci v zahraničí. Pokud tě takové téma baví a chtěl by si třeba taky někde vyjet, tak nás nezapomeň sledovat, ale teď už zpátky k podcastu. Já bych se teďka přesunul trošku k tomu, jak vlastně si vnímal ty Japonce a celkově tu kulturu, ale by mě třeba i zajímalo, jak vlastně oni vnímají tebe, ti Japonci, jakoby tebe jako cizince, který tam přišel pracovat. No, dobre, takže tým, že ja som býval od toho hlavného, toho hirafu nejakých
10 kilometrov, takže to už bolo reálne nejaké že japonské mestečko, dajme tomu, že už tam boli aj lokálni a proste Japonci. Takže viac som to mohol možno pocítiť tam. A teda, ja by som povedal, že veľmi úctivo ťa vnímajú, vieš, že sú veľmi takí, že sa ti snažia pomôcť, že strašne ti ukazujú, aj keď nerozumieš, že nerozumejú ťa, tak ako strašne sa ti snažia ukázať alebo pomôcť vysvetliť niečo, že v tomto sú veľmi, by som povedal, že pozitívni, no. Aspoň teda ja som ich tak vnímal, že sa snažili, vždycky sa mi snažili pomôcť alebo vysvetliť. A vieš, už v dnešnej dobe jednoducho som sa snažil cez telefón, keď som nevedel, povieš, vieš, po anglicky im to preložiť do japončiny. Takže boli tomu otvorení určite, ale určite to bolo aj tým, že vlastne tá oblasť je taká, že oni sú na tých turistov zvyknutí. Už potom, keď som napríklad niekde cestoval, tak už niekedy to bolo, v niektorých oblastiach to bolo horšie, kde niekedy nemali, vieš, taký tie starší, že tam proste oni nemajú už nejakú technológiu, takže tam to už bolo horšie sa to rozumieť nejako. Ale cítil sa zvítaný. Určite som sa cítil vítaný, vlastne aj od prvého dňa, predtým, než tam išiel, tak vlastne mi to vravil na tej ambasáde, že akože nemám strach z začiatku, že oni sú veľmi akože hambliví a šajty ako Japonci. Ale ja som od prvého dňa bol úplne najväčší kamarát s 2 Japoncami a úplne sme jazdili, od prvého dňa sme jazdili a behali spolu kade tade. Takže bolo to, je to všetko na tom, no akože, ako to pojmeš, no vieš. Ak si otvorený a nebojíš sa nejak prihovoriť a tak je, myslím si, že by to nemal byť problém. A napadají tě třeba nějaký kulturní rozdíly, které tě třeba překvapily na začátku? Keď si to povedala, prvé, čo ma napadlo, bolo napríklad tam je strašne neslušné, že smrkať, že nemôžeš smrkať, že v reštaurácii si ak smrkáš, tak to je proste extrémne, že neslušné, vie. Čož ale na druhej strane, vieš, keď som niekde bol na nejakom ramene, tak jedine čo počuješ, ako ťahajú ten sokol do seba, čo je extrémne akože nepríjemné, vieš. Že ja by som radšej povedal, že však sa vysmrkaj, nie, a proste nerobí tu, že to poťahuje proste, a to reálne 20 ľudí naraz, že to je proste extrémne, to bolo také divné pre mňa, vieš. A cítil som sa strašne zle, keď som sa ja chcel koľkokrát vysmrkať, tak radšej som, že vlastne nemôžem, že to budem, že za strašného hulváta. Ja. A stalo se ti nějaké fopa někdy, jakože jsi něco udělal a pak třeba ti někdo řekl, že to úplně ne? Úplne asi ma nenapadne teraz, že čo také. Ale napríklad, čo som nevedel také, že nie je moc slušné, že po ulici kráčať a napríklad piť alebo jesť, vieš, že tiež to není. No reálne tam nemáš koše nikde, hej, takže to není praktické, lebo potom to nemáš kde zahodiť. Ale však niekedy som išiel akože po ulici a jedol som niečo a opil, tak vravili, že že nie je úplne že slušné, že nemal by si to robiť. Ale však samozrejme predtým, než tam išiel, tak ja som si proste hľadal vlastne čo je akože OK a čo nie je a čo je napríklad fopa, čo sa mi stalo, bol som sa ostriať niekde a dal som tringel proste a to je, oni to pokladajú za urážku. Že jednoducho, vieš, a to ešte to boli také staré babičky a vlastne ja som strašne bol rád, vieš, to bolo jak z filmu, fakt, akože oni tam behali, oni sa doplňovali a vlastne som strašne spokojný, vieš, boli strašne ako pozitívne a veľmi som sa tam ako dobre cítil, a tak dám im tringel. A potom oni sa tak na mňa pozerali, vieš, že to ako môže niečo znamenať, že som nebol spokojný z ich práce alebo niečo také, no, takže to bolo asi taký prešľav, no. Mě by strašně zajímala ta historie zatím, jakože všude, nebo skoro všude ve světě to je tak jako přijímaný až jako vyžadovaný, ale jak tě napadne to, že by toho mohlo být něco špatného, nebo... Ale jakože souhlasím s tím, že když se řekne nějaký kulturní šok, tak mě napadne právě tyhle ty dýška, no, Trincugaldy. A strašně by zajímalo, jak se tohle vůbec stalo, no. Tiež absolútne neviem, že prečo, že proste dobrý servis je tam proste akože štandard, že to nie je niečo extra, že to tak má byť, no, že neviem, akože ja sa nestežujem, no. Majú to tak zaužívané, tak, ale nemám povedať, že prečo to majú tak, že tie tringelty sa tam nedávajú.
No, pojď. No, povídej ty. Já už to zapomněl. Já jsem se chtěla zeptat ještě, jestli máš třeba nějakou historku z práce, něco crazy třeba s nějakým zákazníkem, nebo Něco milýho, něco hezkýho, nebo co tě takhle napadne, jakože na první dobrou. Na první dobrou, tyhle, vieš, už sú to 3 mesiace, takže úplne raz spomenul, ale úplne na první dobrou historku. Akože v kuchyni my sme mali zavretú kuchyňu, takže s hostiami sme nemali až toľko interakcie, že nebehali sme s nimi. Ale to asi moc ani nie je nejaké... Tá kuchyňa je dosť taká, že proste je to práca, že není to ako, že napríklad v Európe je to strašne, my to vrajme, že musíš byť trošku chorý, aby si pracoval v kuchyni. A je tam trošku, že uvoľnenejšie, no ale v tom Japonsku to bolo viacej také, že... Tak by som povedal, že striktnejšie, vieš, že teraz sme práci a proste professional. Takže nerobilo sa tam úplne nejaké crazy veci, dajme, vieš, teraz ideme, ja neviem, spievať spoločne. No, by mě ještě zajímala taková ta atmosféra v té kuchyni, jakože mezi těma kolegama, jestli to byla třeba i sranda, nebo jaká byla ten vibe mezi váma? Vibe, no. Ja som to mal také triky celkom, lebo vibe tam bol niekedy, vieš, tam bol ten headchef a sous-chef, no a oni mali takú, by som povedal, takú napätý vzťah medzi sebou. Čo sa tam niečo stalo, neviem, predtým než som prišiel. Takže bolo to akože také napäté medzi nimi a takže keď tam nebol ten sous-chef, tak to bolo extrémne, vieš, super, a keď tam nebol ten headchef, tak to bolo extrémne super, vieš, že proste necítiš na tú tension, vieš. Ale takže to bolo, ale inak ako bolo to fajn, že nebolo to zase úplne, že by som povedal, že toxické, úplne, že v pohode sa bavíš o normálnych veciach. Tým vlastne, že tí Japonci, ktorými som ja pracoval, boli úplne fluent v angličtine, čož teda nie je zvykom v Japonsku. Na to byť treba pripravený, že angličtina tam vôbec akože nepochodíš úplne. No ale títo moji kolegovia, jeden robil v Amerike, myslím tam bol na rok, niečo tam pracoval, tiež možno na work and holiday, a druhý bol v Londýne, takže obaja boli úplne anglicky zdatní, takže úplne nebol problém. A kolik vás tam teda v té kuchyni bylo vlastně? To byl head chef, sous chef? Nejaký šéf, potom ďalší no asi kuchári sme boli, na začiatku sme bývali 5 a potom 4. Že vlastne na jednej smene. Na jednej smene s tým, že vlastne čašníkov bolo tiež tak, tí boli 3-4, záležalo akože od počtu rezervácií a plus manažer. Takže dokopy nás tam vedel byť ako 9-10 ľudí akože na smene jednej. Mě ještě napadlo, já jsem vlastně, když jsem si projížděl tvůj Instagram, abych se taky něco zeptal, tak jsem viděl, že jsi tam dělal nějaký rozhovor, o čem to vlastně bylo? A jo, to ma zastavili, no. To sme boli sme akože lyžovať a snowboarding sme skončili, už sme išli do práce. No a tam bola akože Hokkaido Television, takže a už zastavovali si, vieš, turistov, vieš, a títo ako vlastne ľudí, čo išli z lyžovačky, tak oni sa zastavili a pýtali sa také bežné otázky, že odkiaľ som a čo tu robí, vieš, a keď som povedal, že jednoducho, že ja tu pracujem, tak oni úplne, že wow, vieš, úplne nadšení, že... Ale také bežné otázky ma pýtali, vieš, ako, že ak sa mi tam páči a aká je kondícia snehu a také veci. A viděl jsi to někde potom v té televizi, nebo už jsi se o tom nezvěděl? Ja som nemal telku, takže neviem, možno, že niekde to bolo, už to niekde bolo, ale ja som toto telku vôbec. A keď som aj niekde skúšal pozerať, tak však to je všetko v japončine, je to ani program, ja som to pomaly ani prepínať nevedel, takže... Nevadí. No teď se přesuneme asi na takový poslední téma, kdy bychom se chtěli bavit nějak o tom, jaký to je vlastně finanční život, nebo kolik si tak můžeš vydělat přibližně, nemusíš samozřejmě říkat přesně částky. A třeba jaký to je poměr vůči těm nákladům, co si tam měl. Je to akože určite si dokážeš ušetriť, že nie je to, keď sa bavíme o nejakých číslach, je to tam ako všetko na papieri, nie ako napríklad u nás v Československu, máš to tam proste priznané.
A s tým, že platíš daň, myslím 21,5%, platíš daň štátu, plus ešte si musíš platiť zdravotné. A zdravotné ti chodí osobitne, ale to bolo nejakých, myslím, 30 eur mesačne. A to ti jednoducho príde iba tiket a zaplatíš to v 7-Eleven napríklad, iba donesieš lístok a zaplatíš. A těch Takže 21% to je jako normální den, nebo to je nějaká special daň pro sezónní pracovníky? Myslím, že to je normálna daň, čo to musíš odviesť jednoducho štátu. Takže 21% z toho, takže ja som, dajme tomu, zarobil nejakých, keď sa ma bavili v hrubom, že zarobil som nejakých 2000 eur, tak od toho odpočítaj nejak tu 21% plus ešte ubytko, čiže ja som mal veľmi akože lacné ubytko, by som povedal. Ja som platil za ubytko nejakých 120 eur. Takže reálne čistého, dajme tomu, že 1400, niektorí čašníci, dajme tomu, sa pohybujú nejakých 1100-1200. Čistom sa bavíme. Ale zase treba uviesť to, že tam nemáš až tak veľa výdavkov, čo sa týka stravy a týchto vecí. Je to veľmi lacné, takže keď to porovnáme, že koľko vlastne zarobíš a koľko minieš, tak vieš si reálne odložiť nejakú čiastku, akože celkom peknú. Napríklad mne to pokrylo celé moje cestovanie Japonskou a vlastne cestu, to čo som tam zarobil. Ale určite by som tam nešiel s tým, že idem tam a idem teraz strašne love zarábať. Že to proste, táto je asi viacej by som povedal o skúsenosti, o zážitku. No jasne. Ani by si tam ani nemali s tou myšlienkou, že si chcem odkladať peniaze. Tam proste nehaj to tam, uži si to, určite viac odporúčam. To je nice. Že když porovnáš tu zkušenost a to dostaneš, nebo prostě tu experience, tak si vyděláš ještě dobrý prachy k tomu, jakože reálně jo. Za to, co za to dostaneš, tak si k tomu dokáže co vydělat, což je mega nice. Áno, určite. Ja som za tie 3 mesiace, no plus ešte dostaneš ten bonus, že jo. Na konci, že to máš ako extra výplatu. Takže dajme tomu, ja som v pohode, že v eurách možno 3000 eur proste si že ušetril a jednoducho to som potom pokryl tie náklady, ktoré som mal tým. Takže určite si vieš odložiť tie peniaze. Nie je to iba o tom, že to musíš dotovať, ale vieš si ušetriť. Pretože reálne jedlo stojí, keď ekonomicky pracuješ, tak jedlo stojí proste 4 eurá, dajme tomu. 3-4 eurá sa vieš úplne v pohode nájsť na tej bento boxy a rôzne. A jedlo je tam na každom rohu, tam že je fakt toho veľa možností. A musel si mít nějaký japonský účet? Nebo jak ti posílali peníze? Ja som používal Revolut. Pýtal som na to hneď na začiatku, či je to nutné otvoriť japonskú účet a povedali mi, že teda Revolut by mal byť OK. S tým, že vlastne, keď napríklad sa posiela výplata, tak musíš počítať s tým, že tebe to príde o deň neskôr, dajme tomu. Ale táto kompania bola v tomto v pohode, akože... No a co to zařizování, jakože jak probíhá třeba to hlášení se o to vízum, nebo ty jsi říkal, že jsi byl na nějaké ambasádě, tak co jsi dělal na ambasádě? Áno, no vlastne to vízum, čo je veľký benefit, je zadarmo, že nemusíš ho platiť. Vieš, než napríklad, dajme tomu nejaký New Zealand alebo Austrália, tam ho musíš zaplatiť a ešte nemáš ani istotu, že ho dostaneš. Čiže toto je veľký benefit, že je zadarmo. Ale teda je to, by som povedal, že také komplikovanejšie. Je to stále takouto starou cestou, vieš. Oni musíš tam jednoducho osobne prísť s nejakými papiermi, ktoré musíš mať ručne vypísané. To ani nemôže byť to, že napísané. Máš tam proste formulár, ktorý musí byť vypísaný. Ručne musíš napísať nejaký proste program, čo chceš za ten rok robiť, aby si to zadobral. Musíš mať výpis účtu, pretože musíš mať nejaké finančné prostriedky. Musíš im dokázať, že máš proste na to, keby sa niečo stane, že máš stále peniaze na to si kúpiť letenku a odletieť naspäť, alebo v nejakých týchto prípadoch. Takže ako dokopy je to dosť, dajme tomu, že papierovače je takých 8 papierov a musíš tam teda dohodnúť si na ambasáde stretnutie. Aspoň na Slovensku tak to funguje, ale myslím, že v Česku to bude veľmi podobné. Musíš si dohodnúť čas, ideš na ambasádu. Jako mně přijde, že na Slovensku je to vždycky trošku složitější než v Česku. No,
Je to možné. Napríklad vy máte aj rozdiel, na Novej Zelandii dostaneme 100 ľudí dostane víza za No, rok. ty má A vy máte... slovenský pas, takže jsme to teďka řešili taky, no, že jako, já jsem byl úplně v chillu a na ty tady musel úplně o půlnoci stresovat, jestli do toho stane. No a vy vlastne máte, až Češi majú 1500, myslím, ľudí dostane. Akože je to extrémny rozdiel, že 15-násobný rozdiel. No ale k tomu vlastne, takže ideš sa na tú ambasádu, máš pohovor nejaký s nimi, čiže oni sa tiež musia nejako uistiť, že nie si asi nejaký úplne. Dáš im všetky papiere a tým to začína, no, že vlastne dajú ti vyjadrenie do nejakých, povedal myslím týždeň alebo 10 dní, že dostane vyjadrenie, ale on mi narovno povedal, že áno, máme stále voľné víza, že dostanem ich, že všetko splňam, že všetko je OK. No a tým to vlastne začína, no a zase druhá vec je ešte, počkaj, keď ti ich potvrdia, tak ešte tam musíš aj s pasom osobne prísť a si ich prevzať, čože je také dosť, čiže reálne ja som ich dostal a ja som si ich prevzal až o 2 mesiace, pretože som cestoval vtedy a až následkom som dostal o 2 mesiace naspäť, takže až potom som si ich prevzal. Ty krása, tak to je hodne old school. No. Teda. No ale vlastne týmto potom začína, vieš, že najskôr by som doporučoval, že najskôr si vybavte víza, až potom si hľadaj prácu. Vieš, napríklad nechoď si pýtať víza a určite nespomeň, že ja už mám prácu nájdenú, vieš, že to vôbec není ich ten účel tých víz, pretože oni chcú, aby si tam proste ty išiel a proste cestoval a spoznával ich kultúru a proste nešiel tam za peniazy, oni chcú, aby si videl ich krajinu vlastne. O tom to je to work and holiday, že tá práca má byť iba nejaký bonus. Je to na rok, ty víza? Áno, na rok a ročné víza. Práce má byť bonus, to je ikonické pro ty Japonce. No, ale že akože nechcú s tým, aby si tam išiel, napríklad počul som, že niektorí ľudia aj zamietli, že ktorí povedali, že no, ja už mám prácu, že idem tam a že proste, že oni nechcú od toho. Tak to je dobrý vědět. A jak dlouho to trvalo, ten proces? Jako jak dlouho bys řekl, že kdybych se teďka rozhodla, že chci jet jako na zimu do Japonska, tak stačí mi třeba ten půl rok jako na to zajištění a najít práce a všechny vyřizovačky a tak. Myslím si určite áno. Akože najlepšie začať už teraz, akože júl, že už si to začali riešiť. A takto, keď tie víza dostaneš, tam myslím, že máš 3 mesiace na to, na vstup do krajiny. Takže od udelenia tých víz musíš proste do 3 mesiacov vstúpiť do Japonska. A odtedy vlastne začínajú byť platné. No ale s prácou teda začal by som už, asi určite aplyovať skorej, pretože je tam akože pretlak, že strašne veľa ľudí tam chce jednoducho ísť. Tým, že ale napríklad my sme hľadali prácu až v októbri. A ja som úplne čakal, až to teda, či ich dostanem tie víza. A až potom som teda to skúšal, ale vravím, to už ideš jedno za druhým. A možno sa ti pošťastí, vieš. Záleží aká pozícia, vieš. Pre kuchára by som povedal, že je to možno jednoduchšie ako pre, dajme tomu, pre čašníka alebo nejakého pokojského, takže tam to je rozdiel asi aká pozícia, vieš. Tie niektoré pozície sú naplnené v auguste a tím to končí, jo. No a je něco, když teďka se zpětně ohlídneš po ty tvý zkušenosti, co když se tě někdo zeptá, jaký to bylo, tak vlastně radši nezmiňuješ něco, co má třeba negativní konotaci, nebo něco se ti prostě na tom nelíbilo tolik? Tu ma asi nič také nenapadá, že taká negatívna skúsenosť. Myslím, že to ani moc nemal negatívnu skúsenosť, bolo to fakt, že vieš, to je ten wow efekt, proste bolo to všetko také iné, nové, takže tam ani veľa vecí prehliadaš, vieš, že jednoducho ani sa nepozastavíš nad tým, takže ja som nemal asi nejakú negatívnu skúsenosť. Tak to má být. To je krásné. Na co máš v plánu teď? Teďka už jenom Lofoty. Teďka Lofoty, tým, že sa akože tá Austrália spadla, bohužiaľ, akože počul som aj také, že ale to nechcem navádať nikoho, že niekto to fejkuje, že vraj tej školy, ja vraj to nejdem robiť, že vieš, to... Ale jako ty papíry, jakože ty víza, jo, že proste si tam napíše nejakú školu, vieš, a na jednoducho, že to akože nejak sfalšujú, ale neviem, aké by boli to následky, keby ti na to prídu, takže do toho som moc nechcel ísť.
A tak do toho moc nechcem akože ísť. Ale tak teraz asi na tých lovutoch tu Norsko, vrajím, už nie som najmladší, takže už... To říká, já se cítím taky špatně teďka, když to říká. Nie, tak ono akože strašne veľa krajín sa uzatvára tým, že máš 30. Tie work and holiday už potom proste nejdu. Napríklad 35 a jedine myslím, že viem, že Nový Zéland a Kanada myslím, že je 35. A potom už ani neviem o niečom inom, čo je akože dlhšie ponúkajú tie víza. Nevadí. Užil jsi. Tak foty. A jaký cestovatelský plány budou? Foty, no teraz vieš čo, mne strašne by som chcel niečo aj v Európe, mne sa strašne páči Gruzínsko a Čierna hora, tam by som to chceli pozrieť. Akože tiež napríklad na Lelen, tak akože na zimnú sezónu zaližovací, niečo také. Tam sú tiež tie sezóny výborné, tie lyžovačky, čo dosť ľudí ani nevie. Takže asi to a cestovateľský možno tak do Austrálie už iba. Iba ako turista, nie ako pracovník. Tak jo, to je od nás asi všechno. Máš ještě třeba něco, co bys takhle na závěr chtěl zmínit? Co jsme třeba vynechali? Nie, asi iba to, že to určite to odporúčam ľuďom, že nech to skúsia, že nebudú toho ľutovať. Možno ten začiatok nebude taký easy, je tam nejaký paper job, ale proste stojí to za to. Vieš, reálne pár hodín na tým presedíš a potom máš možno, že zážitok do konca života, čo si určite budeš pamätať a skvelá skúsenosť a takisto sa aj do toho CVčka vyzerá proste super. Děkujeme, že si epizodu doposlechla až sem. Všechny odkazy a všechny věci, o kterých jsme se bavili, najdete v popisku. Nezapomeň nás sledovat, nezapomeň nám dát hodnocení na Spotify a měj se fajn. Jo, čau. Ahoj.